komáre. Vítajte na našom kanáli Ibo Polovník v vzdelávacej sekcii. V tejto časti si niečo povieme o vábení predátorov, vábení líšok. Dneska tu mám pripravené pre vás dve rôzne vábničky od dvoch rôznych výrobcov. Je to buď Nordic Predator, ktorým budeme imitovať zajačie vrešťadlo, alebo je to takáto maličká vábnička, myškovačka od Weiskirchenu. Vábničkami vieme veľmi dobre napodobňovať hlasy, ktoré nám prilákajú ku nám predátorov. Najčastejšie s týmito vábničkami vieme privábiť ku sebe líšky, ale môžu to byť rôzne dravce alebo rys, vlky a podobne. Prvá vábnička, ktorú si predstavíme, je takáto jednoduchá vábnička, myškovačka. Snažíme sa s ňou vylúdiť hlas, ktorý napodobňuje zvuk myší. Vábnička je opatrená takýmto krúžkom, na ktorých máte jednoduchú šnúrku, viete si to zavesiť na krk a jemným fúknutím do ústia tej vábničky, do toho gumeného krúžku, ktorým je opatrená, vyľudíme na seba zvuk myškovačky. Tento hlasový zvuk nie je počuteľný na veľkú vzdialenosť, čiže tento hlasový prejav používame, keď vidíme tú líšku na niekoľko desiatok metrov a potrebujeme ho z dôvodu fotografovania, filmovania alebo daného odstrelu pritiahnuť ku sebe na kratšiu vzdialenosť. Hlas myškovačky vieme používať počas celého roka, ale aktívnejšie ku nám priskakujú dané líšky počas kankovania v zimnom období vo februári. Druhou vábničkou, ktorú si predstavíme, je takáto plastová vábnička od Nordic Predator. Tieto vábničky sa predávajú v takomto plastovom obale, sú veľmi jednoduché, sú opatrené takýmto gumovým lemom, takýmto prúžkom, ktorým si vieme ladiť jednotlivé zvuky. Či už vieme na nej imitovať hlas králika, zajačie vrešťadlo, všetko to robíme len pomocou tohoto gumeného krúžku. Táto vábnička tým, že je plastová, nemusíme sa báť, že ho nejakým spôsobom poškodíme, keď buchneme o skalu, o strom alebo nejaké podobné materiály. Takisto z tejto spodnej strany má predvrtanú dierku, vieme si tam dať šnúročku, zavesiť si to na krk. Samotné prevedenie toho hlasového prejavu je jednoduché. Vábničku uchytíme do ruky, vopcháme si ju do úst a jemným fúknutím sa snažíme napodobňovať ten hlas toho zajaca, ktorý je v nebezpečenstve. Tým prevedením tejto vábničky, že je plastová, vieme ho používať aj na väčšie vzdialenosti. To znamená, že keď sme niekde v januári, vo februári na peknom zamrznutom prostredí, líšky majú veľkú aktivitu, radi chodia a vyhľadávajú rôzne myši, hraboše a podobne, keď je primrznutá snehová prikryvka. A počas tohto obdobia, kedy sú veľmi aktívne, vieme ich touto vábničkou ku sebe pritiahnuť. Ten hlasový prejav je dosť hlasiteľný, čiže túto vábničku vieme použiť aj keď chceme pritiahnuť ku sebe líšku na 500 metrov. Čiže takýmto hlasovým prejavom vieme napodobniť zajaca, ktorý je v nebezpečenstve a na tento hlas veľmi radi priskakujú ku nám líšky. Ďakujeme za sledovanie nášho videa. A na záver, ak sa vám dané video páčilo, tak nám zanechajte komentár a navštívte našu krásnu Ibovku.